Hej, začiatky boli ťažké. Ale potom to prišlo. Keď Gepard dostal ten nápad a ja som schytil tú harmoniku, potom už sme to dávali. Či ne? Ono, ako všetko to bolo inak. S tým ako sme vznikli, ako, viete, ako, tam bolo to síce to prvotné zapálenie, ale ono my sme do toho išli s Romanom, ale proste nemalo to tú šťavu, nemalo to gule. Ono dosť nám pomohlo to, že ako ten prvý pol rok sme nejak tak, nebolo to veľmi. Potom Samo sa spustil. Potom sme vlastne našli tie nové cesty, akými sa dá ísť, lebo nám to nestačilo. Pre nás to bolo málo. Hľadali sme vyšší cieľ. Takže zo začiatku sme sa snažili hrať rock, aspoň to bola naša podstata, aj keď v poslednej dobe sme to zmenili v podstate na všetko. Napríklad punk. Hej, punk. No to punk. Bolo si treba povedať, o čom to všetko vlastne je. A všetko je o punku. Tie alternatívne nástroje, ako sú didgeridoo, drumbľa, harfa a podobne. Raz sme dokonca spolupracovali so svetoznámym organistom Michaelom Whiteom. To bolo na našom orgáne. On tiež nám vlastne hral jednej punkovej veci na orgáne. Hoci to nejde do kopy, ale bol to super efekt. Aj milové podmazy. Aha. Vlastne v tom období, keď sme začali hrať ten punk, dosť nám pomohli aj samové tabletky. Takzvané hypnogény. Bolo to, hej. Bolo to niečo... Farebné to bolo. Bolo to farebné. To už nebolo jak tie čierne obaly na gitary. Bolo to také duhové, hej.